Čautelíčky, tady Lips. Dneska už som mám mesiac slobovala, že natočíme so Šimonom a so Šimonom. Tak, teraz to máme. Čaute, ja som Šajmon a konečne som tu. No, aj minule sme chceli natočiť, ale vtedy. Ňu. Musel som ho podplatiť. Ale nie, že tu máš 5 centov, poď sa natočiť. Áno! 10 eur bolo. 10 eur. Toto je podplácanie. Takže, minule sme to chceli natočiť, ale nejak sme to neurobili. Museli sme stať toto, tak, to sme museli tak ležať a museli sme to piť. Viem, že to už Gogo robil, ale no, museli sme to nejak urobiť. A Šajmon nám teraz urobí malý kotrmelček. Však áno. Áno. Počkajte. No, neviem, ako to bude vidieť, no tak poď. No, kamera! Kámo, tak toto bol zlý kotrmelec, bolí ma hlava. Kopa mi do kamery. Teda do tabletu. Lebo natočím to na tablete, ale Dobre, tak radi vám toto nikdy neskúšajte. so mnou nikdy nič neskúšate. Áno, presne tak. Inak sa toto stane. Čo, ideme si dať nejaký challenge? Čakaj, musím ti dať toto, jak sa volá? Veral. Daj sem, ťa to nebolelo. To je mastička. Aha, to máme. No, ako to? Nemôžu ma vidieť, idem si to dať na intimné miesto. Idem do skrine si pozrieť tam. Nemôžete vidieť, čo mám v skrini? Nemôžete to vidieť? Nemôžete to vidieť? Nemôžete to vidieť? Dobre. Je to Ok. Nemôžete to vidieť? Ok. Tak. Nemôžete vidieť, čo mám v skrini. No, nie. Ak chcete, tak môže hneď vám doporučiť jednu. Je to úplne bomba. Ja som na to dal like stále. Je to Coca-Cola Zero! Na smusu panáčka jebu. Panáček jebu. Áno, presne tak. Počkaj. Aha, to som rada spožičal. Takže, ak chcete, tak môžete prísť tu a môžete si kúpiť super lampičky. Sú iba za 10 eur. Iba za 10. Ale nie. Nejaké za euro, myslím. Ale ešte neviem, koľko to dám. Tak, Tak si nie, nezapneme. Viem, že Šimonovi blbosti, ale je s ním sranda. Na budúci video vám ukážem, ako sa spáli to sprej. Náči! Hej, čo?